Ja nemám žiadny nejaký pozdrav originálny, ale zase aj normálne pozdraviť, tak je normálne, ale ja neviem, ako vás mám. Ahojte. Dnešné video nebude o knihách. A teraz všetci odišli do čaute. Tento kanál je celkovo taká všeho chuť vecí, čo mám rada, alebo proste videá točím o veciach, ktoré mám rada, ktoré ma zaujímajú. Nie je to iba kanál o knihách, aj keď sú tu prevažne iba knižné videá, ja viem. Keďže kreslenie, malovanie, tvorenie, vyrábanie, všetky kreatívne činnosti sú obrovskou súčasťou môjho života. Vždycky som to milovala, chodila som, keď som bola malá, aj na výtvarnú. Tá kamarátka prestala chodiť, takže som tam prestala chodiť aj ja, pretože som... Ja mám taký strach, že sa proste niekedy niečo stane so všetkými kresbami, čo som proste spravila. Máme účet na Instagrame, volá sa to Art by Vevek, ten účet je už úplne mŕtvý, asi 300 sledovateľov mi odtiaľ podľa mňa už odišlo, ale furt tam proste mám tie veci. Tam mám veľkú väčšinu kresieb a veci, čo som kedy tvorila, malieb a tak, takže aspoň to na tom účte. Každopádne sa bojím, že sa mi niečo stane niekedy s tými, mám to všetko toto, hej. Bojím sa, že sa mi s tým niekedy niečo stane a rozhodla som sa, že spravím video niečo ako My Art Journey alebo niečo také, kde vám proste budem ukazovať svoje staré kresby, niečo k tomu, keď tak poviem, že to bude zaujímavé. Možno si to video pozrieť dva ľudia, keď áno, tak vás obidvoch zdravím. Takže tak. Trošku to vôbec nám naplánované. Mimochodom, podľa mňa tak 90% vecí, ktoré vám tu ukážem, bude K-pop, budú Stray Kids. Láska moja najväčšia milovaná, vôbec nemám tetovanie spojené s nimi. Bude to skôr také video, na ktoré sa ja pozriem o pár rokov a poviem si, bože, to je strašné. Ale nie, niektoré kresby sú fakt pekné a páčia sa mi. Bože, hneď tu mám anime kresbu, ktorá nie je dokončená. Let's go. Za chvíľku začínam úplne mojimi nejakými začiatkami veci, ktoré tu budem mať, akože, a ja mám pocit, že to ani nie sú úplne všetky veci. 2016-2017. My sme vtedy mali s kamarátkou veľkú obsession na kouzelnú berušku a černého kocoura. Aha, okej. O môj bože, máme tu Lucy Puch, ktorá, ono to je, no buď 2016 alebo 2017, ale viem, že ona mi to na tom Instagrame lajkla a okomentovala a ja som z toho bola proste úplne, o môj bože, Lucy Puch, veľmi známa youtuberka, mi to lajkla. No to je Pennywise, vedľa, ježiško, ja som sa posrala. Tam tu máme, bude tu veľmi veľa fanartov na Sabrinu Carpenter, ktorá teraz je extrémne moc populárna a ja som ju mala rada už na ich začiatkoch, ja som ich v podstate vyrastala. Spolu aj s Demi, aj Demi tu podľa mňa bude mať veľa kresieb. Tu máme nejaké fanarty zo seriálu, hej, nebudem sa týmto až tak veľmi moc venovať. Tu boli pokusy o nejaké malby vodovkou. Opäť tu máme Sabrinu. Šmolka. Tu mám Šmolka. Potom tu máme, toto si pamätám presne, kde som kreslila. Tu mám nejaké módne návrhy, ktoré som kreslila vždy, keď sme boli na dovolenke v Taliansku, pretože som chcela byť veľmi módna návrhárka. Môžete to precítiť. Väčšinou to boli nejaké obrázky z Pinterestu, kde som proste len vymenila farby, ktoré tam boli. Hej. A tuto je Peter Pan, ktoré z 2003, ja som ten film milovala, keď som bola malá. A tu mám nejaký pokus o abstraktný niečo z Harryho Pottera, hej. A tu máme Ralfa! Ok, to je cute, to je cute. To je cute. To je cute. Presúvame sa na 2018, to už som mala podľa mňa aj ten Art by Veve účet, ktorý je momentálne súkromný, takže pokiaľ tam ste, tak tam ste vyvolení, už to nikomu potvrdzovať nikdy nebudem. Toto sú Demi oči. Tuto už môžeme vidieť nejaké to zlepšenie. Pokiaľ to porovnáte s tým predtým, tak je tam nejaký ten posun. A to je ďalšia vec, ja som reálne kreslila, že každý jeden deň. Ale nebolo také, že ja sa do toho nutila, ja som proste nevedela nič iné robiť, ja som proste chcela kresliť, tvoriť, preto je tu tých vecí toľko, hej. Znova tu máme berušku a černého kocoura. Tu máme Weasleyovcov. Toto ma hrozne bavilo, že nakresliť. Ako bolo to podľa obrázku z Pinterestu. Tu máme Why Don't We, ktorý, neviem či ešte vôbec vydávajú, neviem či máme teraz pauzu, ale to tiež bola moja, že obsession. Stranger Things, aj tých tu mám dosť fanartov. To je celá crew z IT jednotky, ako kreslené postavičky. O môj bože, toto je celkom cute, toto sa nepamätám, že som kreslila. Veľa nedokončených alebo nevyfarbených vecí. Tu máme z American Horror Story nejaké vecičky. Toto je cool kresba, actually. Ok, toto je extrémne cute. To je tiež z American Horror Story, moje dve lásky. Je to tak. Presúvame sa na tie veľké A3 kresby. Ešte sa dostaneme k tým menším, ale tieto sú tiež z podobných ročníkov. To je napríklad 2017, ako nemám to napísané na každom. A tu sa mám pocit, že bude furt opakovať iba Sabrina a Demi kresby, takže... To je bodovkami. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up
toto je úplne prvá portrét kresba Sabriny, ako som kedy spravila a pamätám sa doteraz. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up. To boli tieto veľké, neviem ešte ak to vôbec zostriať, neviem, či to vôbec vydám, neviem vôbec nič. Každopádne presúvame sa na túto zložku, ktorá je pravdepodobne moja úplne najobľúbenejšia. Je to plné Stray Kids, je to 90% sú tam proste Stray Kids. V 2020 som si proste povedala, že ja im spravím proste celú zložku. Ľúbim ich. Toto je všetko Chan a Honey. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish and run, yeah, yeah. Memory lane, isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow. Moja ruka. Dobre, mňa si za chvíľu odumre ruka. Každopádne to bol rok 2020, nechápem. A doteraz je to asi moja najobľúbenejšia, akoby... Alebo nie, ideme na ďalšiu. Je tiež akoby obsiahla, to už neviem, že či to je zmiešanina tých ďalších rokov alebo niečo, pretože v živote som za rok nespravila proste toto. A že to ako, nie sú ako odflaknuté kresby, chápete, že pri každej som sa snažila mega a akože vyzerajú niektoré celkom fajn, takže nechápem. Toto je strašne popiči kresba. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole. Ale presúvame sa na poslednú časť, kde vám ešte ukážem A3 proste veľké, čo mi tu ešte ostali. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing at all. So what, if you're stupid then you know there's nothing wrong. But you and me got a whole other meaning, I don't know how. Že taká ma ešte vsúka, ale popri tom, že to tu upratujem a dávam naspäť proste do toho šuflíka, tak som našla ešte jednu kresbu malú, cute a proste ešte tu vám ukážem. Neviem, prečo mám toľko fanartov z toho anime, keď to anime nemám ani nejak extra rada, proste. Tie postavy boli tak zaujímavé, že sa proste dobre kresli a toto bolo cute a bolo to z Pinterestu klasicky.
Tak ja som úplne na úplnom konci pre niekoho pravdepodobne veľmi nudného videa. Ako som hovorila, tak kreslenie, malovanie, tvorenie a proste všetko toto je extrémne veľká časť môjho života, ako ste si mohli všimnúť, akoby. Ja som moc rada, že som natočila to video, pretože ja si ho po pár rokoch možno môžem pustiť alebo po pár rokoch, možno aj po 10 rokoch, keď toto video stále bude, kde by bolo. A môžem sa pozrieť proste, jak to vtedy vyzeralo a môžem to porovnať potom so súčasnosťou. Pretože pochybujem, že všetky tieto kresby sa mi zachovajú a nestratím ich alebo niečo, takže veľkú väčšinu vecí, pokiaľ som to nejak nezostrihala divno, tak by ste mali v tomto videu vidieť, čo tu vlastne je v tomto šuflíku všetko schované. Takže tak. Dúfam, že to nebolo nejak extrémne nudné, ale tak by ste asi nedopozerali až sem. Pokiaľ ste dopozerali až sem, tak neviem, tak si to pozerali asi, ja som teraz skúsila do jazyka, výborne. My sa uvidíme pri nejakom ďalšom, možno knižnom, možno neknižnom videu, takže dovtedy sa máte krásne.